OK, takže čaute ľudia, je to dosť, aj teď pri novom videu a tentokrát je to špeciálne video za 1300 odoberateľov. Fú, na YouTube som asi 3 roky, asi tak rok dozadu, ako som začal točiť tie videá z reálneho života, behy, športové akcie a tak, sa to celé rozbehlo a odvtedy to ide iba stále hore, takže ja som rád, plus som začal teraz točiť k CS-ku videá, tak ako GTAčku, tie sa tiež rozbehli. Tak som si povedal, že keď mám nejaké tie skiny v CS-ku a chcem si teraz kupovať Knife, tak si spravíme takú giveaway. Nejde moc veľkú giveaway, ide o takú strednú lomeno menšiu. Ide vlastne o 4 itemy. Začneme 4. miestom, na ktorom je MP7 Urban Hazard. Stojí okolo 12 centov, čo je úplne taký základ, také proste 4. miesto. Na 3. mieste je USPčko Torque. To už je troška drahšie. Takže to. Na druhom mieste nový Galil Air Firefight z novej Chroma 3 sa mi zdá, alebo Wildfire. Teraz nie som si istý, môžeme sa potom pozrieť. Ten stojí okolo eura, asi nejako tak. A na prvom mieste tu máme M4A1S Golden Coil Velvorn za nejakých 18 eur. Takže toto sú naše itemy v giveaway. A čo musíte preto spraviť? Za prvé musíte dať sub, čiže nahodiť odber na tento kanál. A po druhé napísať koment, ktorom bude váš trade link, aby som vám daný item mohol poslať. Tipujem takých 50 ľudí, že by sa mohlo zúčastniť, čiže šanca je strašne veľká na tú M-ku 18 eurovú, celkom v pohode, nie? 50 ľudí, tipujem, hej? Môže ich tu byť 200, môže ich tu byť 10, čo by bolo ešte lepšie pre vás. To už je na vás, ak sa pripojíte do tejto súťaže. Budem kontrolovať všetky odbery podľa komentárov, ale najprv skontrolujem, aby žiadny komentár nebol dvakrát, aby daný človek nemal dvakrát väčšiu šancu. Losovať budem cez random.org a budem mať zoradené pod sebou komentáre, všetko bude zdokumentované na YouTube, plus bude natočené, ako odozdávam každý ten item danému výhercovi. Takže asi tak. Ešte musím poznamenať, ak neviete, ako zoženiete váš trade link, tak v popisku je odkaz, kde každému tam ukáže váš trade link. A vy si tam okopírujete iba ten trade link a vložíte ho do komentáru. A to bude asi všetko. A komenty budem uzatvárať piatok 3.6., čo je vlastne júla. Máte na to týždeň o 18. hodine. Vyhlásenie tipujem na nedeľu 5.6. o 12. hodine. Veľa šťastia.